Národné komunikačné a informačné centrum nepočujúcich a nedoslýchavých v Slovenskej republike uvádza Videonoviny, ročník 4, číslo 7, 10. maj 2016, programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky schválené. Informácie z politického života. Vláda Slovenskej republiky dňa 13. apríla 2016 schválila svoje programové vyhlásenie, ktoré vychádzalo z programových priorít tejto vlády na roky 2016 až 2020, dohodnuté koaličnými partnermi. Parlament dňa 27. apríla 2016 schválil toto programové vyhlásenie. Rozdelené je to viacerých oblastí, ktorých cieľom je posilnenie spoločenskej politickej stability, pružne reagovať na príležitosti a negatíva vonkajšieho prostredia, plynule pokračovať v podpore hospodárskeho, sociálneho a environmentálneho rozvoja krajín, prehlbiť hospodársku, sociálnu a územnú súdržnosť Slovenska a posilniť úlohu štátu a ochranu verejného záujmu. Pre zvyšovanie kvality života ľudí so zdravotne postihnutým vláda zapojí ich reprezentatívne organizácie do monitorovania dohovoru OSN o právach osôb so zdravotne postihnutým. Zlepší tiež spôsoby integrácie osôb s ťažkým zdravotným postihnutým, aby sa dosiahla optimalizácia a priamy peňažných príspevkov na kompenzáciu sociálnych dôsledkov ťažkého zdravotného postihnutia jednotlivým osobám, prehodnotenia posudkových činností, aby boli viac zamerané na konkrétnu osobu pre jej maximálnu integráciu. Preto zvýši výšku príspevku na opatrovanie osôb so zdravotne postihnutým. Zvýši úsilie ich začlenenie na pracovný trh podporou vytvárania pracovných príležitostí úspešných zamestnávateľov. Videli ste Videonoviny, ročník 4, číslo 7, 10. maj 2016, programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky schválené. Ďakujem za pozornosť.